Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnes sa spoločne pozrieme a otvoríme si novinky z Avonu na prvý kvartál. Ja teda už som absolvovala školenie, čo sa týka noviniek na prvý kvartál, čiže viem, aké novinky nás čakajú. Už sme mali aj také rôzne stretnutia, kde sme mali možnosť prehliadnúť si tieto novinky. Verím tomu, že novinky januárové, už možno aj februárové ste videli, ale predpokladám, že by tu možno mali byť aj nejaké marcové, tak sa spoločne poďme na to pozrieť. Ja trošku tú krabicu mám otvorenú, pretože v januári teraz som očakávala celkom dosť balíkov a teraz nebola som si úplne istá, že ktorý mi prišiel. Takže vlastne ja som si to takto už len tak jemne nakukla a teraz si to spoločne otvoríme. Tak, môžem vám ukázať, že je tu poriadna nálož tej kozmetiky. Tak sa na to poďme spoločne vrhnúť a začnem asi takými januárovými novinkami a produktmi, ktoré ste už možno mohli vidieť v katalógu. Takže začnem asi takým najväčším. A to je táto pena. Je to vo vôni citrón a bazálka. A myslím si, že rovnaké áno, tu mám ďalšie produkty. Už v januári som vám vlastne v januárovom Avon katalógu ukazovala tieto produkty ako novinky. Voniajú strašne krásne. Ja mám veľmi rada také citrónové, citrusové vône na sprchovanie a tak. Toto vonia naozaj nádherne a jedna z vás mi dokonca písala komentár, že si to objednala a že si to necháva na leto. Ja si myslím, že aj to je riešenie, ale ak si chcete navodiť možno takú letnú náladičku v tomto sichravom počasí, pretože dnes je ináč brutálna hmla, tak určite si môžete možno aj zdvihnúť náladu takýmito produktmi. Takže mám tu penu do kúpeľa, ktorá je veľká, má až 1000 ml, teda 1 liter. A potom z rovnakej kolekcie tu mám, toto by malo byť mydlo na ruky, takže to sa určite taktiež zíde. Veľmi sa mi páči aj tá krásna žltá farba, je taká naozaj veselá. A potom z rovnakej línie tu mám ešte sprchovací gel, takže to určite tiež využijem, 250 ml. A potom ešte aj sprej. Ja tieto spreje, sú to vlastne spreje na telo, ale ja ich veľmi rada používam aj v domácnosti na prevodňanie. Používam ich na textílie, čiže kľudne ich nastriekam na záclony, na gauž, na koberec prípadne. Takže verím tomu, že aj tento bude naozaj krásny a ja mám veľmi rada také povzbudzujúce vône, takže myslím si, že touto líniou mne sa Avon trafil úplne do vkusu. No a ďalej, čo tu máme, tak je ďalšia telová starostlivosť. A to je, môžem začať touto, Avon Care. Toto taktiež už teraz je v jednotke. A toto je taktiež nádherná línia Tropical Fruits. Teda ona bude obsahovať mango, ananás a papáju. Taktiež veľmi krásna vôňa. Toto som už mala možnosť vyskúšať, myslím, že už v decembri. Veľmi sa mi to páčilo. Naozaj vonia to tak exoticky, tropicky, sviežo a toto je vlastne 400 ml telové mlieko. A ja som presne včera som sa sprchovala a používala som takéto telové mlieko, ale to také modré, ktoré sme mali v Avone asi v októbri alebo v novembri a ja ho stále ešte tam celkom dosť mám. Čiže takéto 400 ml balenie podľa mňa vám vydrží veľmi, veľmi dlho a ja sa naozaj krémujem poctivo. A z tejto línie už tu nemám asi, aha, je tu ešte, áno, krém na ruky. Takže taktiež takéto doplnenie línie. No a potom na telo tu je ešte táto kozmetika. A je to Floral Burst. Je to z kolekcie Avon Senses. A je to s vôňou bielej lalie a cedrového dreva, ak dobre si spomínam. A je to vlastne sprchovací krém. Takže už také niečo hustejšie. 500 ml. A ten rozmýšľam, či som vôbec voňala. Áno, a vonia to úplne, cítim tam tú, ako sa to povie teraz, ľalia je tam, lebo naozaj to vonia krásne tak kvetinovo, takže ak máte radšej skôr také kvetinovejšie vonie, ako povedzme tie citrusové, tak toto vonia fakt pekne, naozaj tak kvetinkovo. A potom tu mám ešte krém na ruky a to bude áno, tá rovnaká línia, čiže páči sa mi, že tie línie z Avonu majú také ucelené, ucelené sety, že vlastne viete použiť aj krém na ruky, aj možno sprchovací gel, telové mlieko a zároveň si tak jemne tak navrstviť vôňu. Ja si myslím, že na doma to stačí. A potom tu mám ešte jeden produkt a na to sa veľmi teším, pretože je to z mojej obľúbenej kolekcie Avon Senses Essence
A toto by malo byť s extraktom z pomaranča a myslím, že z pelargóniou. Alebo niečo také. Ja si teraz nie som úplne istá. No a toto je vlastne produkt, ktorý má 500 ml a je určený do kúpeľa, ale aj na sprchovanie. Ja mám teraz v kúpeľni, ja presne včera som ho používala, teraz rozmýšľam aký. No asi si nespomeniem, ale mne to úplne teraz presne v takom období, kedy sa hovorí, že ten január je proste najdepresívnejší mesiac v roku, tak sa hovorí, že proste naozaj, ja to mám rada, proste také voňavé veci, ktoré ma tak nabudia, ktoré mi tak pozdvihnú náladu. Ja si myslím, že kúpeľ, sprcha je taktiež niečo, čo nám robí radosť. Takže idem toto ovoniať. A toto vonia veľmi zaujímavo. Ani neviem, čo mi to pripomína. Ale niečo také jemne kvetinové, ale zároveň také ani nie korenisté a také drevité skôr. No, veľmi zaujímavé, takže toto určite ja tiež budem používať, pretože ja túto kolekciu Senses Essence mám veľmi rada. Takže myslím si, že naozaj produktov na telo bolo tu dosť. A teraz ani neviem, či mám začať. Aha, mám tu ešte tento očný krém, ktorý určite už poznáte. Je to novinka v januári. Je to Enyu očný krém s vitamínom C. Ja už ho doma mám, už ho skúšam, testujem. Je perfektný, obsahuje aj antioxidanty, krásne rozjasňuje to očné okolie. Naozaj sú na ňom aj veľmi pozitívne ohlasy. Takže je to vlastne novinka v januári, ktorá je aj na titulke. Tak to som skúšala. Potom tu mám ešte nejaké nekozmetické veci, ale tie si necháme asi nakoniec. A prejdem na vône. A novinkou vo februárovom katalógu bude vôňa Love You Connected. A bude to vôňa, ktorá bude symbolizovať lásku, ale takú vlastne lásku, akú žijeme teraz. Cez sociálne siete, častokrát na diaľku, kedy sme tak ďaleko od seba. A bude mať vlastne taký istý flakon, ako má tá klasická Love You vôňa. A vlastne bude, myslím, že tiež obsahovať mandarinku, čiže bude taká sviežejšia ako tá Love You, ktorá je skôr, by som povedala, taká sladšia, keďže obsahuje malinu rúžu. No takže veľmi sa teším aj na túto vôňu a som zvedavá, že aká bude. A určite mi napíšte, či ste ju voňali, ako sa vám páči. A potom tu mám ešte aj pánsku vôňu, novinku Avon Musk Plus Metropolitano. Tu si môžeme otvoriť takto, aby sme si pozreli flakon. Takže je to taká tá klasická vôňa musk. Neviem, či to bude cítiť. Ináč, ja som teraz Olivy šupala mandarinku, pretože je doma chora. A ja stále, keď cítim vlastne z tých mojich prstov tú mandarinku. Takže všetko mi to vonia trošku tak mandarinkovo. No tak uvidíme. Určite o tejto vôni si povieme viac, keď bude v katalógu, pretože ešte nemám tak úplne naštudované, čo presne všetko obsahuje. No a potom tu máme dekoratívnu novinku z kampane 3. A to už možno ste zahliadli, možno nie. Ja som súčasťou projektu aj teda za minulý rok bola Beauty Insiders, kde sme mali, asi som vám už o tom hovorila, a tam sme mali vlastne možnosť vyskúšať aj niektoré novinky. A túto marcovú novinku my sme dostali už v decembri. Takže už v decembri som vedela a skúšala tieto naše nové rúže, ktoré vám môžem predstaviť. A sú to nové rúže Hydramatic, ale ktoré budú mať výsledný efekt krémový. Budú to také krémové lesklé rúže. Budú taktiež obsahovať kyselinu hyaluronovú, budú mať taký hydratačný strep a ja tu mám niekoľko odtieňov, takže sa tomu veľmi teším. My sme asi 3 odtiene už dostali na Back to Worku, takže ja už niektoré mám otvorené, niektoré už skúšam. Takže mám tu nejaké soft nude, bronze. Ja to teraz všetko asi nechcem otvárať, ale ukážem vám ten, ktorý ja mám aktuálne dnes na perách a do ktorého som sa úplne zamilovala, odkedy som si ho prvýkrát otvorila. Takto, prvé vám ukážem, že som použila túto kontúrku, ktorá je klasika naša z Avonu Glimmer Stick vo tieni Blush Nude. Ja vám ju ukážem, pretože ona je úplne nádherná. Je to presne taký prirodzený odtieň na bežný deň a perfektne sa hodí k rúžu. Tento rúž bude taký, to bude mať, neviem či to vidíte na video, bude mať taký lesklý ten obal a vo vnútri vyzerá takto. A je to odtieň Marsala. A ja vám ho ukážem k tej ceruske.
a podľa mňa sa skvelé k sebe hodia. Je trošička tá ceruzka tmavšia, ale opäť dostávame taký návrat tých 90. rokov, kedy tá ceruzka je tmavšia ako ten samotný rúž. Ja si myslím, že teraz to až tak nie je vidieť, pretože krásne tie odtiene spolu splývajú. Ale poviem vám, že ten rúž je príjemný na perách, tak ako nádherne sa nanáša na tie pery, naozaj je krémový, celkom aj dlho vydrží. Ono sa otláča, pretože je to krémový rúž. Ja teda poviem vám, že trošku mi to zo začiatku vadilo, pretože už som zvyknutá na tie také naše tekuté rúže, na matné rúže, ktoré sa naozaj otláčajú len veľmi málo. Toto sa mi otláča, ale ak nechcem napríklad, aby sa mi to až tak otláčalo, tak kľudne si tú vrchnú vrstvu otlačím do servítky. Potom síce už nie je taký lesklý, ale stále je veľmi príjemný, hydratačný, krémový na perách. Takže už možno ste si všimli, že vlastne on obsahuje aj ten hydratačný stred s kyselinou hyaluronovou, presne ako ten Hydramatic rúž matný. Takže ja som úplne unesená z týchto rúžov, veľmi sa mi páčia a som veľmi zvedavá, ako sa budú predávať, čo na ne povedia zákazničky, pretože ja, aj keď stále sú trendom tie také matné rúže, stále sa stretávam s tým, že zákazničky prídu za mnou a povedia mi, že objednaj mi nejaký masný rúž, nejaký proste krémový rúž, taký, čo je príjemný na perách, pretože chcú mať naozaj tie pery také hydratované, by som povedala. Takže toto tu je ten odtieň Marsala, ktorý ja úplne milujem a ten tu asi nemám, takže super je, že budem mať vlastne doplnené nejaké iné odtiene. Môžeme si nejaké ukázať. Mám tu odtieň Peach a vyzerá, že to bude taký hnedý. Aha, to vyzerá skôr taká nude farba. Veľmi taký zaujímavý. Ináč ja vám určite prichystám aj nejaké video s tými jednotlivými odtieňmi, pravdepodobne na Instagram aj na Facebook, pretože veľmi sa mi tie rúže páčia. Potom si môžeme ukázať niečo výraznejšie. Sice je tu napísané Hot Pink. A myslím si, že tento som vám vlastne asi aj minule ukazovala vo videu o januárovom Avon katalógu, kedy som ho mala na perách. Toto je veľmi pekný odtieň. A potom si môžeme pozrieť odtieň Maui Cream. Toto bude taktiež, myslím si, že skôr taká nudka. Áno, je to taký nude hnedý. No a toto bude asi tiež môjim favoritom, pretože vyzerá to dosť podobne ako tento Marsala, ale tento vyzerá byť skôr viac taký do hneda. No tento vyzerá úplne nádherný, ináč môj najobľúbenejší odtieň z tých hydratačných, vlastne z tých matných Hydramatic je Hydra Maui a ináč je to aj najobľúbenejší odtieň speváčky alebo reperky Charlotte, ktorú my sme mali teraz vlastne na Back to Worku a ona vlastne je aj opäť tvárou alebo perami týchto hydratačných rúžov, takže ona tiež povedala, že jej obľúbený odtieň je Hydra Maui, takže ja si myslím, že naozaj ten odtieň je nádherný a tento Maui Cream bude taktiež úplne nádherný. A ešte si môžeme ukázať, povedzme, niečo tiež výraznejšie, Roseberry. Tak sa poďme pozrieť na tento odtieň. A vyzerá to, že to bude opäť niečo také, no ale toto je taktiež nádherný, taký ružový, ale taký ako keby malinový. No, tak ja si myslím, že tými odtieňmi naozaj sa Avon trafil, pretože mne sa asi skoro každý páči. Takže, to toľko k tým rúžom Hydramatic, ja už sa nebudem na nimi toľko rozplývať, ale určite im na svojich sociálnych sieťach povenujem viac pozornosti, pretože podľa mňa stoja za to. A poďme si ešte teda otvoriť nejaké nekozmetické produkty, ktoré tu mám. A toto je zatvorené, tak asi si idem po nejaké nožnice, pretože nechcem to úplne si potrhať. Už len krabička, vyzerá krásne, ja som si to teda takto otvorila. Aha, tak to bude ten masážna pomôcka. No, tak toto som videla teda v katalógu alebo v Focus magazíne, ale ešte som to neskúšala. Je to také ťažšie, je to nejaký kameň. Takže takto. No vyzerá to zaujímavo. Určite sa ešte spoločne na to pozrieme. Je tu teda aj vlastne nejaký návod, čiže malo by to byť aj na tvár, aj na vlasy, aj na ruky, že taká pomôcka, ktorá sa využije na všetko. No tak to som veľmi zvedavá. A potom tu mám ešte takú klasiku krabičku s našimi kozmetickými produktmi. Takže už tu vidím nejakú veľmi peknú krabičku, ináč tie krabičky sú krásne, už aj vhodné aj ako darček. A nachádza sa tu, wow, tento nádherný set s motýlikmi.
takýto zlatý s bielým reťazka a teda náušničky. Takže to ma veľmi potešilo. Ja veľmi mám rada bižutériu a také nekozmetické produkty z Avonu, takže aj toto ma veľmi potešilo. No, takže to by malo byť všetko z noviniek na prvý kvartál z Avonu. Ja si myslím, že naozaj sú tu krásne novinky, či už aj ten očný krém s vitamínom C, určite tie rúže, na tie sa veľmi teším, nová vonia Love You Connecting a kopa vlastne telovej kozmetiky, takže určite sa máte na čo tešiť. Napíšte mi, ktorá z týchto noviniek najviac zaujala vás, či ste tým takýchto krémových lesklých rúžov, alebo skôr ste tým tých matných. Ja sa budem veľmi tešiť na vaše odpovede, dúfam, že sa vám toto video páčilo a že sa uvidíme aj pri ďalšom videu. Ahojte!